Opäť sme tu pre vás s ďalším videom. V tejto časti výjdeme na 3 mimoriadne dobre dostupné vrcholy v rakúskom Štajersku. Hneď prvý bude Loser a tak začíname na parkovisku pri Loserhütte. Chata sa nachádza nad obcov Altaussee, ktorá je asi 130 km od Lincu alebo 330 km od Bratislavy. Od parkoviska sú to na vrchol turistickým chodníkom necelé 2 km a podľa map cesta zaberie len 1 hodinu. K Loserhütte sme sa vyviezli spoplatnenou cestou, ktorá je otvorená od konca apríla do novembra. Loser je vrch v Štajersku nedaleko hranice s Horným Rakúskom. Je v pohorí Totesgebirge, čo je skupina vrchov severných vápencových Alp. Pohorie je plošne najväčším krasovým územím strednej Európy. Na centrálnej náhornej plošine sú zrážky odvodňované podzemne. Práve preto tu chýbajú pramene, porast je veľmi riedky alebo žiadny, z čoho je odvodený aj názov, ktorý v preklade znamená mŕtve pohorie. Loser je vo východnej časti pohoria, ktorá je vo vyšších polohách ešte pokrytá trávou a kosodrevinou. Okrem turistického výstupu si ukážeme aj cestu k feráte Sisi, ktorá má začiatok hneď pri vchode voľne prístupnej lozerskej jaskyne. Ferata je vzdušná a náročná, určite nie je vhodná pre začiatočníkov. Obťažnosť je prevažne C/D a v závere D. Neuveriteľné, že takáto vec tu je. Všetky 3 vrcholy v tomto videu majú spoločné to, že k nim vedú cesty a autom sa viete dostať takmer hore. Môžete si tak skrátiť čas výstupu a význane aj vtedy, ak ho máte menej, alebo vám polovicu dňa pokazilo počasie. Prípadne si z nich viete ľahšie pozrieť západ či východ slnka. Loser s výškou 1837 metrov nad morom je dominantný skalnatý vrchol s kruhovým výhľadom. Vidno z neho Dachstein, Grimming, Totesgebirge a na región Ausseerland. Názov vrchu v poľovníckom žargóne znamená uši a hlavne teda uši vysokej zvery. A áno, skalnaté výbežky vrcholu pripomínajú postavené uši. Z vrcholu sa vraciame naspäť k Loserhütte. Chata patrí rakúskemu alpskému spolku a je prevádzkovaná v letnej aj zimnej sezóne. Stojí tu od roku 1882 a v roku 1975 k nej bola postavená asfaltová cesta. Následne sa vybudovalo aj malé lyžiarske stredisko. Chata má kapacitu 25 postelí v izbách a 75 nocľahárniach. Na jedenie vyskúšajte Kaiserschmarrn alebo cisársky trhanec. Je to najznámejšie rakúske sladké jedlo. Robí sa na masle z ľahkého palacinkového cesta, do ktorého sa niekedy pridávajú hrozienka. Podáva sa s cukrom a s rôznymi ovocnými dreňami. Druhý navštívený vrchol vo videu je Stoderzinken. Na parkovisko, ktoré je vo výške asi 1800 metrov nad morom, vedie spoplatnená cesta z obce Gröbming. Loserhütte je odtiaľto len 75 km a Gröbming je od Bratislavy približne tak ďaleko ako Altaussee. Stoderzinken je vrch v krasovom pohorí Kemmetgebirge v Dachsteinskom masíve. Na východe sa na ne napája Kammspitz, za ktorým hrebeň náhle padá do doliny Salza, odkiaľ potom opäť rastie do samostatnej hory Grimming. Z parkoviska je to na vrchol len 3/4 hodina. My sme si cestu predĺžili ku kaplnke Friedenskirchel. Je tu aj začiatok viacerých feratových ciest s rôznymi obťažnosťami od A po C.
Lezecký set sa odporúča mať aj pri tých najľahších so sebou. Vo výške 2048 metrov nad morom sa vám na Stolderzinken otvorí výhľad na Kampspitz, na Dachstein a na Toltesgebirge. Na druhej strane je panoráma nízkych Taur a vrchy ako Knallstein, Hochwildstelle a Gumpenek. Naspäť sa vrátime okolo sochy rakúskeho spisovateľa a básnika Petra Rosegera a okolo zbytkov chaty Alpenheim Hoastig, ktorá tu stála a vyhorela v roku 1922. Vrátime sa do hostinca Steinerhaus, kde vás tiež vedia rozmaznať svojou kuchyňou. Chata ponúka nocľah a okolité chaty sa dajú prenajať. Okrem turistiky a feraty si viete na Stolderzinken zarezervovať spustenie lanovou dráhou a na úpätí navštíviť veľký dobrodružný park. Posledné miesto, kam sa presunieme, je Zölkpass, horský priesmyk v nízkych Taurách. Cesta vystúpa do výšky 1788 metrov nad morom, kde je malé parkovisko a kaplnka. Odtiaľto sa vydávame smerom na Hohenfeldspitze, vrch, na ktorý to po značenom chodníku trvá približne hodinu až hodinu a pol. Hohenfeldspitze je vrch v hlavnom hrebení nízkych Taur. Pohorie je súčasťou centrálnych Alp vo východných Alpách. Leží v spolkových krajinách Salzburgsko a Štajersko. Na západe sa na pohorie napájajú Vysoké Taury, kde sa nachádza aj najvyšší vrchol Rakúska. Priesmyk je len 45 km od predošlého miesta alebo 330 km od hraničného priechodu Jarovce-Kice. Je to jeden z troch priesmykov, ktorým viete prejsť nízke Taury v smere sever-juh, pričom tento je z nich najvyššie položený. Ako jediný je otvorený len počas sezóny od polovice mája do prvého sneženia v októbri. Výhľad z Hohenfeldspitze je do doliny Grosselktal a doliny Kačtal. Na vrcholi Denek, Knallstein, Redlkirchspitze, Eisenhut a ďalšie. Značený chodník pokračuje na o niečo málo vyšší vrch Arfeldspitz. Nadmorská výška je tu 2277 metrov nad morom. Z vrcholu sa vraciame späť na parkovisko v priesmyku. Zo Štajerska je to zatiaľ všetko a ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.